V dnešnom videu si povieme, prečo nasledujem Ježiša Krista. Prvá vec, dal mi to, čo iní ľudia nemajú, a to je radosť a pokoj do môjho života. Bo predtým, ak som bol znovuzrodený kresťan a pokrstený, môj život bol na ruby. To znamená to, že vlastne ja som nezvládal nič, bol som psychicky na to zrútený a nevládal som vôbec. Ale ako náhle Boh vstúpil do môjho života, tak sa to menilo, nie hneď, ale postupom času áno. Takže tak. A aké pokroky vidím zatiaľ v mojom živote, že nemám byť hneď unáhlený, keď chcem niečo od Boha a mám byť trpezlivý. Nemám byť hneď prchký, ale mám byť pokorný človek. Lebo mal som trochu problém s mojou psychikou a s mojou orientáciou, ale Boh mi pomohol s týmto všetkým, keď vstúpil do môjho života, a preto ja následujem Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, lebo za mňa zomrel na kríž, nielen za mňa, za teba, za tvoju rodinu. Bol by som rád, ak by si bol znovuzrodený kresťan, nie hneď. Nenútim ťa do toho, Boh má na to čas, aby si to spravil. Takže majte sa krásne, ľudkovia.